Súhrn udalostí v hernom svete za posledný týždeň je pripravený. Vítajte. Máme za sebou v skutku nabitý herný týždeň. Postaralo sa o to aj Sony svojou prezentáciou PlayStation State of Play, na ktorom predstavili niekoľko známych, ale aj neznámych titulov. Tak napríklad, dočkali sme sa aj gameplay ukážky chystaného Horizon Call of the Mountain. Na prvý pohľad zaujíma najmä pokročilá grafika, ktorá opäť posúva hranice virtuálnej reality. Hra potom ponúka množstvo zaujímavých mechanizmov, ako je napríklad klzanie po lanách, lezenie po skalách alebo skákanie. V časti venovanej sérii Horizon bola spomenutá aj veľká aktualizácia pre Forbidden West, ktorá prináša možnosť reštartovať schopnosti, režim výkonu, ultra ťažkú náročnosť a režim New Game Plus. Táto aktualizácia je už k dispozícii. Hello? Parker! Jednou zo známených vecí je aj skutočnosť, že kedysi exkluzívny titul pre PlayStation Spider-Man bude aj na PC. Stane sa tak 12. augusta tohto roka. Počítačoví hráči sa majú na čo tešiť. Hra, ktorá vyšla v roku 2018 od štúdia Insomniac Games, totiž zbierala veľmi pozitívne hodnotenia. Dôležité je dodať, že na porte pracuje štúdio Nixis Software, ktoré sa postaralo napríklad aj o Tomb Raider či Avengers a relatívne nedávno sa stalo plnohodnotnou súčasťou štúdií, ktoré vlastní Sony. Peter Parker má v hre 23 rokov a pracuje v laboratóriu Otta Octavia. Jeho superhrdinské alter ego je v uliciach New Yorku už dobre známe a tak sa môžu PC hráči tešiť na skvelý príbeh, samozrejme grafiku a spracovanie obľúbenej komiksovej postavy. Nový Dragon Age je vo vývoji už niekoľko rokov. Niekoľko rokov to už dokonca aj vieme, no informácie v posledných mesiacoch boli chabé. To autori zmenili tento týždeň, keď oznámili oficiálny názov hry. Odteraz sa netešíme na Dragon Age 4, ale Dragon Age Dreadwolf. Ako sa dalo čakať, oficiálny názov odkazuje na Solasa. Ten bol v predchádzajúcej hre jeden z vašich spoločníkov. V novom Dragon Age však bude vašim hlavným nepriateľom. Napriek tomu autori ubezpečujú, že nováčikovia v tejto hernej sérii sa nemajú čoho obávať. Žiaden podstatný príbehový zvrat im neujde. Na druhú stranu veteráni série už asi tušia, čo môžu od príbehu očakávať. Na záver autori ešte dodali, že fanúšikovia nemajú očakávať vydanie hry ešte v tomto roku, aj napriek tomu, že majú určite množstvo otázok. Viac o novom Dragon Age by sme sa mali dozvedieť v nasledujúcich mesiacoch. Začiatok letných mesiacov je v hernom svete už tradične aj začiatok rôznych prezentácií. Dlhé roky sme tu mali E3, tá je však už zdá sa minulosťou a tento rok nebude. Vývojári si našli iný spôsob, ako prezentovať svoje hry. Tí väčší majú svoje vlastné prezentácie, menší sa združujú napríklad aj pod Summer Game Fest. Ten mnohé štúdia využili ako náhradu za E3 a budú počas neho prezentovať novinky. Nebudú chýbať ani veľké mená ako Activision, Capcom, 2K Games, Electronic Arts a podobne. Priestor však dostanú aj menšie štúdia. Summer Game Fest bude už vo štvrtok 9. júna a začína o 8. hodine večer. Na prekvapenie sa Ubisoft rozhodol nezúčastniť sa. Plánuje svoju vlastnú prezentáciu neskôr v tomto roku. V júni nás okrem Summer Game Fest čaká aj Future Games Show, Xbox a Bethesda Showcase a PC Gaming Show. Aj štúdio Codemasters sa tento týždeň prihlásilo o slovo, a to s pripravovanou hrou F1 22. V dvojminútovom gameplay traileri sme sa dozvedeli opäť niečo nové. Môžeme sa tešiť na nové monoposty z aktuálnej sezóny aj ich vylepšenú fyziku. Aby bolo napätie z Grand Prix víkendu ešte väčšie, autori pridávajú šprint, formovacie kolo pred štartom pretekov, výlety do boxov, kde sa môže čokoľvek pokaziť, alebo aj náhodné výjazdy safety car. Novinkou je aj Pirelli Hot Lap, v ktorej sa hráči zmocnia 8 super aut a prinesie tak opäť o čosi viac zábavy do hry na upravených okruhoch. Aby toho nebolo málo, aj nový okruh v Miami sa dostane do hry. Ak ste v sérii nováčik, pomôže vám adaptívna umelá inteligencia, ktorá sa prispôsobí tomu, ako práve hráte. Samozrejmosťou je multiplayer, split screen alebo zdieľaná kariéra s priateľmi. F1 22 vychádza už 1. júla. Majitelia najvyššej edície si hru môžu zahrať v trojdňovom predstihu. Presuňme sa na rýchle novinky.
Vyšlo Diablo Immortal, pôvodne plánované len na mobily, no zahrať si ho môžete aj na platforme PC. Rok po vydaní je hra Knockout City zadarmo. Na free-to-play model prešla so štartom 6. sezóny. Assassin's Creed Origins bude vylepšený pre konzoly PlayStation 5 a Xbox Series X. Pôjde predovšetkým o zvýšenie limitu FPS na 60. Vylepšenia sa dočká aj hra SnowRunner. Spolu s ním príde do hry aj platený balík a spustenie 7. sezóny. Gran Turismo ako film? Áno, detaily zatiaľ známe nie sú, no postarať by sa mal o ne režisér filmu District 9. To by sme mali. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na vás na budúce. Dovidenia.